Ahojte deti, volám sa Michal a vítam vás na mojom kanáli, kde sa učíme nové a zaujímavé veci. Dnes si povieme rozprávku o písmenku B, tak poďme na to. Bol raz jeden princ, ktorý sa volal Boris. Bol to veľmi odvážny a statočný princ, ktorý rád cestoval po svete a zažíval dobrodružstvá. Mal rád písmenka, pretože vďaka ním mohol čítať knihy a písať listy. Ale najviac miloval písmenko B, pretože to bolo prvé písmeno v jeho mene a tiež prvé písmeno v mene jeho otca Bohuslava. Písmenko B bolo veľmi šťastné, že bolo obľúbené princom. Bolo hrdé na to, že začínalo mnohé slová ako napríklad balón, banán alebo bicykel. Bol tiež pekný a oblúkovitý, mal dve brúška. Ale nie všetky písmenka boli spokojné s písmenkom B. Niektoré z nich boli naň žiarlivé a chceli byť tiež obľúbené princom. Najviac mu závidelo písmenko P, pretože to bolo veľmi podobné písmenku B, ale bolo menej využívané a známe. Myslelo si, že začína len málo slov, ako napríklad pivo, pero alebo papagáj. Bolo tiež nevýrazné a jednoduché a malo len jedno brúško. Jedného dňa sa písmenko P rozhodlo, že sa pomstí písmenku B. V noci, keď všetky písmenka spali, sa potichu vkradlo z princovskej knižnice, kde boli uložené, a našlo písmenko B. Potom sa pokúsilo nafúknuť jeho brúško, aby sa z neho stalo písmenko D. Ale písmenko B sa zobudilo a zbadalo písmenko P. Začalo kričať o pomoc a zobudilo aj ostatné písmenká. Písmenko P sa zlaklo a utieklo späť do knižnice. Ale nešlo mu to dobre, pretože sa zasekol medzi knihami a spadol na zem. Vtedy prišiel princ, ktorý počul hluk. Keď videl, čo sa stalo, bol veľmi nahnevaný na písmenko P. Povedalo mu, že je zlý a nešťastný a že ho pošle do pivnice. Potom sa obrátil k písmenku B a opýtalo sa ho, či je v poriadku. Písmenko B povedalo, že je mu dobre a že mu ďakuje za záchranu. Povedalo tiež, že mu je ľúto písmenka P a že by mu chcelo pomôcť. Povedalo, že písmenko P je tiež dôležité a že začína mnohé zaujímavé slová, ako napríklad príbeh, pieseň alebo pravda. Princ sa zamyslel a uvedomil si, že písmenko B má pravdu. Povedalo, že je veľmi múdre a dobrosrdečné a že ho ešte viac obľubuje. Potom sa ospravedlnil písmenku P a povedalo mu, že ho prepustí z pivnice, ak sa ospravedlní písmenku B. Písmenko P sa hanbilo a povedalo, že mu je to ľúto, že sa správalo zle. Povedalo, že obdivuje písmenko B a že by chcelo byť jeho priateľom. Písmenko B mu odpustilo a povedalo, že by tiež chcelo byť jeho priateľom. Tak sa písmenka zmierili a boli spolu šťastné. Princ bol rád, že vidí, že sa všetky písmenka majú radi. Povedalo im, že sú pre ňo všetky rovnako cenné a že by bez nich nemohol písať krásne rozprávky. Potom ich všetkých objal a povedal im dobrú noc. Tak dúfam, že sa vám táto rozprávka páčila o písmenku B. Ak áno, budem rád za odber, like a zdieľanie. Tak sa vidíme na budúce pri ďalšej rozprávke. Ahojte!